Zdravím vás. Prechádzky jarnou prírodou milujem, pretože všade, kde sa len pozriem, je samý poklad. Hneď jeden vedľa druhého. A navyše zadarmo a úplne pre každého. Zeleň v podobe divokých jedlých bylín, ktoré nám na jar príroda ponúka, je plná chlorofilu a horkej chute, ktoré podporujú prirodzené detoxikačné procesy nášho tela. A navyše obsahujú množstvo vitamínov a minerálnych látok, ktoré po zime potrebujeme doplniť. Preto všetko nové, zelené z prírody je pre naše telo oveľa vzácnejšie a výživnejšie ako kupované šaláty a celkovo zelenina, ktoré tieto prvky obsahujú čoraz menej. A ak by ste sa chceli teraz na jar pustiť do nejakej jemnej detoxikačnej očisty tela, tak jednou z vecí, ktoré vám určite odporúčam urobiť, je zaradiť čo najviac z týchto divokých jedlých bylín do svojej stravy. Môžete si ich pridávať do polievok, robiť si z nich šaláty, pridávať do hlavných jedál, podávať ich podusené ako prílohu, alebo zjesť len tak surové. Vyberte sa teda na prechádzku a využite ich liečivé účinky. Majte krásne dni.